Jaké blato. Tak, tak. A už sme hore. Вот раз. Зараз студентов, пионеров. Spišská Nová Ves. V pozadí čingov vstup do slovenského raja. Naľavo Košiarny Brežok. Potom tento vrch najvyšší, Matka Božia, medvedia hlava nižší. Potom pár vrchov až tu. Kopanec ostatné až ku Novejskej hute. To najvyšší vrch, čo tu je, zahlený Múraň. Tuda kde, tu je teplička a tu je porač. Áno, sme tu, áno. Tu vidíme porač. Tak. Musím prestúpiť. Porač. No. Tak je čas ísť domov na večeru. Robíme nejakú kačku pečenú. Najlepšie kúpenú, nejaké prsie z kačky, alebo aj kuracie.